Skupiny obyvateľov čistili takmer vo všetkých mestských častiach Prievidze. Niekde ich bolo viac, niekde menej. Už tradične sme našli upratovať okolie bytových domov na ulici Energetikov. Tamojší obyvatelia to robia každoročne. V posledných rokoch sa snažia zosúladiť s termínom, kedy je vyhlásené celomestské upratovanie. My každú linky jeden rok takto vyjde, naši ľudia vyjdu a takto si to vždy poupratujeme. Vždy. Takže nie je to len dneska, ale vždy, každý veľkej noci vždy máme čisto. Sú ochotní ľudia sa zapojiť? Ľudia sú ochotní, ale žiaľ v poslednej dobe sú to stále tí istí ľudia. A musím povedať, bohužiaľ, väčšinou starší. To ma trošku tak mrzí, no ale chodí dosť ľudí na to, aby sme teda to stihli a urobili si ten poriadok okolo domu. Naopak asi všetky vekové kategórie sme našli vo dvore jedného bytového domu na ulici Sama Chalúbku. U nás je to pravidlom, že takto na jar sa stretávame susedia a venujeme sa takýmto skrašľovacím prácam. Zapájajú sa mladí, zapájajú sa starí, takže u nás je to taká radosť z príchodu jary. Len zišiel prvý sneh, už susedia sa ma pýtali, kedy budeme organizovať brigádu, takže my s tým nemáme problém, my tu vždy nejakých ľudí dotiahneme a tí sa snažia to tu vyčistiť a skrášliť. Robíte to každý rok? No myslím, možno som niekedy vynechal, ale robím. Bývame tu, tak niekto musí ísť. No som sa nudil, som hral iba na počítači a to už začalo nudiť. Tak si šiel hrabať? Áno. Mali by to robiť aj tvoji spolužiaci alebo vy, mladšia generácia? Áno. A vieš aj prečo? Aby sme mali Prievidzu čistejšiu. Som veľmi rada, že ľudia opäť sa zúčastnili. Verím, že pre mnohých to bude takou inšpiráciou ísť von a niečo urobiť okolo toho svojho bytového domu alebo v okolí, kde žijeme. Mesto Prievidza vyhlasuje jarné upratovanie každoročne z pravidla pred veľkonočnými sviatkami. Väčšinou sa však zapájajú tí istí ľudia a bytové domy. Radnica sa ale nevzdáva. Povedali sme si, že aj keď to nebude možno veľa ľudí, ale že tí ľudia sú na to zvyknutí a že treba to udržiavať a že treba ukázať ľuďom, že sa treba starať o to prostredie, v ktorom žijú. O odvoz vyhrabaného listia a konárov sa postarali, ako aj po iné roky, pracovníci technických služieb mesta Prievidza.